Zdravím všetkých. Toto video bude určené pre tých, ktorí nám často píšu a porovnávajú našu cenu S&P s cenou transplantácie v Turecku. Že však za 2000 eur môžem ísť do Turecka. A hej, som v aute, ale nešoferujem. Hej, za 2000 môžete ísť kľudne do Turecka, si nastreliť vlasy, ale nikto vám nepovedal, že čo za tú cenu 2000 eur dostanete. U nás je maximálna veľká plocha plešatosti práve v tejto cene. Za tú cenu vám možno zahustia kúty, možno túto nejakú chýbajúcu časť, ale stále to bude ešte riedke. Dostanete možno takýto výsledok. V prvom rade si treba uvedomiť, že transplantácia je operácia, aj náročný proces spojenia a áno, tam dostanete späť svoje vlasy. Späť v podstate vám presadia vlasy z jedného miesta na druhé. Je to ale naozaj že dlhý proces. A tá hustota pri veľkej ploche naozaj nikdy nedokáže byť taká, ako by si človek predstavoval. Mne osobne vyrátali sumu okolo 6000, ale sami mi povedali, že nedosiahnu nikdy ten efekt, aby som bol vlastne spokojný, lebo tá hustota nie je reálna. A S&P, čo sú vlastne mikrovpichy, už imitujú korienky. Ale je tam tá hustota, ktorú očakávam. Sú to dve neporovnateľné veci a keby to bolo také úžasné a dokonalé, tak na S&P nemáme toľko klientov, ktorí v minulosti podstúpili transplantáciu. Ak si chcete byť v niečom istý, radšej sa pýtajte. My vám radi odpovieme vaše otázky.